Najväčšie na nich sú pneumatiky. Merajú takmer 4 metre a vydržia zhruba 5 až 7 tisíc hodín. To je ale ozruta. Len sa pozrite na rozmery ráfika a podbehu kolesa. Obrovské matice merajú toľko, čo polovica mojej peste. Takáto pneumatika stojí okolo $60,000. Vzadu sú 4, aby dokázali uniesť ťarchu celého ohromného nákladu. Len sa pozrite na rozmery zásterky. Tu máme nádrž. Zmestí sa do nej 3800 litrov paliva. Koľko je to na 100 kilometrov? Pri týchto strojoch sa spotreba nepočíta na 100 kilometrov. Určujeme ju podľa toho, koľko sa ho spáli za 1 hodinu. Skúste mi povedať, koľko to asi býva. Takýto nákladiak za hodinu spotrebuje čosi okolo 230 litrov paliva. 230 litrov za hodinu? 230 litrov za hodinu. Dalo by sa povedať, že skoro 4 litre za minútu. Áno. Hoci to znie neuveriteľne, tento motor je väčší ako jedno celé bežné auto. V chladiči je viac ako 1100 litrov chladiacej zmesi a na ochladzovanie slúži ventilátor s priemerom takmer 2,5 metra. Celý kolos poháňa 24-valcový naftový motor so 4 turbodúchadlami, ktorý poskytuje výkon viac ako 2600 kW. Väčšina súčiastok v tomto aute sa podobá na tie, čo sú v mojom aute, akurát, že tieto sú tak 20 krát väčšie. To máte pravdu. Ide o to najväčšie vozidlo svojho druhu na svete. V podstate toho má s bežnými autami do spoločného. Má prevodovku, 7 rýchlostných stupňov na jazdu dopredu, spiatočku. Nemyslím si, že by ma s tým pustili do ulic. To by záležalo na tom, aká široká by tá ulica bola. Zadná časť korby prečnieva ďaleko za zadné kolesá. To nám pomáha pri vysýpaní materiálu, aby padal mimo auto. Môžeme sypať aj z rampy. V akej výške je vrch korby pri vysýpaní nákladu? Vo vzpriamenej polohe siaha do výšky okolo 15 metrov. Riadiť toto auto je čosi podobné, ako keby ste vo svojom dome vyšli do podkrovia, naštartovali a vydali sa s ním na ulicu. Viem si to živo predstaviť. Všetci vieme, aká dôležitá je údržba. Moja mama hovorievala, že deko prevencie vydá za kilo liekov. V tomto prípade platí, že pár gramov prevencie má rovnakú hodnotu ako barely z ropou za milióny dolárov. Poďme sa teda pozrieť, ako vyzerá údržba a oprava týchto mastodontov. Každých 500 hodín sa nákladiaky podrobia rutinným prehliadkam, vďaka ktorým dokážu spoľahlivo fungovať po veľmi dlhý čas. Auto sa najprv podrobí očistnej kúre, ktorá pohyblivé časti zbaví nánosov špiny. Toto je Dean, ktorý má na starosti umývanie. Ahoj. Čo tu vlastne robíte? Prečo je umývanie týchto aut také dôležité? Musíme ich vyčistiť preto, aby ich mechanici mohli prezrieť. Snažíme sa zabrániť tomu, aby pri tom dovnútra prenikla špina, ktorá by potom mohla spôsobiť problémy. Teda snažíte sa zbaviť všetkých nečistôt. Áno, tak aby sme zo všetkých púb, hadíc a ostatných častí, ktoré mechanici rozoberajú, odstránili piesok. Koľko času to zaberie? Asi tak 12 hodín. 12 hodín? Áno, celý deň. Vážne? Áno. Ako dlho pracujete? 12 hodín denne. To znamená, že celý deň umývate tento automobil? Hej. Neuveriteľné. Chápem, že ide o prácu pre jedného človeka, ale môžem vám trochu pomôcť? Áno, najprv sa choďte prezliecť, aby ste neboli celý mokrí a potom sa do toho pustili. Výborný nápad. Fajn. Idem sa teda prezliecť. To je ale paráda. Podľa vlastných odhadov Dean z každého nákladiaku pri jedinom umývaní odstráni aspoň 2 tony zaschnutého blata. Nechápem, ako ju dokážete držať v rukách celý deň. Skutočne to robíte celých 12 hodín? Áno, 12 hodín. Poriadne ma bolí chrbát a v nohách mám krče. Táto vecička má poriadnu silu. Nepodarilo sa mi síce nič vyčistiť, ale výborne som sa pri tom bavil. Ale trochu sa vám Po tom, čo ich očistia, idú nákladiaky do garáže, kde ich Brian Lowe's kontroluje a vymení všetky filtre. Doprava doťahujem, doľava uvoľňujem? Presne tak. Napevno to dotiahnite a potom zatiahnite zapáku. Dobre. Takto? Áno. Už to tečie. Necháme to poriadne otiecť. Položte to na vozík. Len takto mám položiť? Áno, položte to. Teraz musíme dávať pozor. Ešte tam je dosť veľa oleja. Potom mi podáte nový filter? Áno. V hydraulickom systéme riadenia je 433 litrov kvapaliny. Úlohou filtrov, ktoré dnes vymieňame, je zabrániť upchaniu prívodných rúrok.
Teraz ich poutierajte. Nie, nemyslel som vaše ruky, ale filtre. Myslel som si, že moje ruky majú pred strojom prednosť. Fajn, trochu sme sa zabavili. Čo nás ešte čaká? No, môžeme sa pustiť do olejových filtrov, ktoré idú do prevodovky, prípadne do vzduchových filtrov. Ktorý z nich je najväčší? Povedal by som, že asi vzduchový filter. Tak potom určite uhádnete, do čoho sa chcem pustiť. Poďme vymeniť vzduchový filter. Dobre, kapitán, čo tu máme? Vzduchové filtre. Týchto 5 vzduchových filtrov čistí vzduch pre 2 motory. Môžete sa pustiť do tohto. Rozhodne nepatria k najmenším. Svojim rozmerom pripomínajú koleso auta. Poťahnite. Takto vyzerá vzduchový filter. Presne tak. Nech sa páči. Skúste ho porovnať so vzduchovým filtrom v bežnom aute. Vzduchový filter v bežnom aute môže byť asi takýto. Tieto vzduchové filtre sú obrovské a podobne je to aj s účtom za údržbu. Ten činí viac ako $20,000. No aj tak je to nič v porovnaní s miliónmi dolárov, o ktoré by mohla ťažobná spoločnosť prísť, ak by sa tento nákladiak pokazil. To je skutočne obrovský vzduchový filter. Táto práca ma veľmi bavila. Som celý od oleja a od blata, takže to dokončíte sám. Ja odtiaľ to miznem. Odviedli ste kus dobrej práce. Ďakujem, to ma teší. Majte sa. Aj vy. Konečne sa v ňom môžem zviesť. Čo na to poviete? Tak sa na vlastnej koži presvedčím o tom, ako sa v týchto autách jazdí. Za volantom sedí Sharon. Ja budem jej spolujazdcom. Viete, prečo som tu však? Áno. Môžem nastúpiť a pomôcť vám pri šoférovaní? Jasné. Vrela vďaka. Musím sa vám priznať, že keď som tento nákladiak zbadal, povedal som si, že za volantom určite sedí obrovské chlapisko, no miesto neho ma prekvapilo útle žienia. Ako dlho už jazdíte? Rok. Rok? Áno, rok. Je to bežné povolanie pre ženy? Dnes už áno, poznám veľa žien za volantom. Je riadenie týchto obrov veľmi zložité? Spočiatku to človeku naháňa strach. Keď som si prvýkrát sadla za volant, hovorila som si, čo tu vlastne robím. Ale nemôžem povedať, že by to bola príliš namáhavá práca. Palubný počítač vo všetkých nákladiakoch s pomocou satelitu sleduje hmotnosť ich nákladu a spotrebu paliva. Navyše hlási nerovnosti na ceste, čím pomáha predĺžiť životnosť pneumatík. Poriadne to hádže však. Sally, upokoj sa, ideme na prechádzku. To nič nebolo. Skutočne? Čo mi ešte predvediete? Poriadne vás rozhojdám. Kam máme namierené teraz? Teraz ideme do lomu, kde nás naložia dechtovým pieskom. Budeme to cítiť? Áno, podľa toho, ako si počína obsluha bagra. Teraz nám tam nasýpali prvú lyžicu piesku. Každá lyžica dechtového piesku váži vyše 100 tón. Preto skutočne cítite, že nákladiak oťažieva. Tak to by stačilo. Korbu máme plnú piesku, ideme smerom k prvému drviču. Dechtový piesok sa potom dopraví k podzemnému drviču, ktorý ho pomelí a nakoniec oddelí decht od piesku. Ideme na to. Ak piesok obsahuje veľa dechtu, tak bude držať pohromade. Potom, čo vypadne z korby, auto poriadne poskočí. Úžasné. To by sme mali. Musím sa priznať, že som sa celkom roztriasol. Teraz sa proste otočíte a idete po ďalší náklad? Áno, idem po ďalší náklad. Takto pokračuje celý deň. Veľmi pekne ďakujem, Sharon. Takýto nákladiak úplne mení pojem hrať sa s autíčkom na piesočku. Cítil som sa ako v dome na kolesách. Vďaka svojim rozmerom a obrovskej korbe toto auto dokáže previesť viac ropy ako ostatné. Caterpillar 797B, najväčší špeciálny vyklápač na svete, dokazuje, že na veľkosti naozaj záleží. Size really does matter.